Takže ahojte, vítam vás pri druhom videu. Akorát pred chvíľou som sa vrátil z takého mini tréningu, nejakých 3-4 km po betóne, po asfalte rozpálenom, kde som teda zistil, že tie barefootky budú nevyhnutnosť, hlavne v mestách a kde inak tam, kde bude nutné ísť po betóne, prípadne po asfalte. Ale pohoda, super, zatiaľ bez nejakej váhy pridanej. A ešte by som dnes chcel aspoň raz toľko dať. Potrebujem sa dostať na nejakých 17 až 20 kilometrov denne, aby som spravil v pohode aj s tou váhou, ktorú ponesiem. A čo sa barefootok týka, tak by som chcel vlastne poprosiť ľudí, ktorí uvidia toto video a ktorých to osloví, že ak majú niekoho známeho alebo vedia odporučiť nejakú dobrú barefoot obuv, po prípade niekoho, kto vyrába barefootky, tak by som bol veľmi rád a veľmi rád aj spropagujem tie výrobky, rovnako aj zbytok výbavy, keď má niekto nejakú predajňu spriateľenú, pozná tých ľudí, vie, že stoja za to, že sa im to že to bude dobre investovaná energia proste, tak som tomu viac ako naklonený. Čo sa týka nejakých ďalších príprav, no tak tá mentálna príprava prebieha asi tak, že počúvam hudbu španielsku, portugalsku a snažím sa udržiavať nejak v dobrej nálade, aj keď občas prichádzajú také nejaké strachy, že čo som si to vymyslel, ale ten motív, ktorý je za tým, tak si myslím, že je dostatočne silný, pretože nejde o nejakú moju propagáciu alebo zviditeľnenie seba. Je mi skôr o to, čo som už v minulosti viackrát spomínal a kam ma tak ťaha duša a srdce, a to je pomáhať mladým ľuďom so závislosťou. Hej. Som v prvom videu spomínal, že 30 rokov som bojoval so závislosťou. Keď som zhruba pred nejakými 18-17 rokmi sa rozhodol prvýkrát, že budem tento problém riešiť, tak som prišiel na hraničnú a jedna z prvých vecí, ktorú mi povedali najväčší odborník na závislosti u nás, tak mi povedal, že je to choroba, ktorá sa nikdy nedá vyliečiť. To znamená, že vždy budem závislý, alkoholik, a že proste s tým sa mám zmieriť, že budem iba abstinujúci. No, v zásade dlho mal pravdu v tom, pretože boli to pokusy a pády, ale až keď som si to vnútorne vyrovnal sám so sebou, že proste ten alkohol, mne nevadí, keď niekto pri mne pije, a ani prechádzať sa po uličke v obchode s alkoholom, pretože ja ho mám úplne vytesnaný. Je to niečo, čo som používal ako náplast na vnútornú bolesť. Fungovalo to na chvíľu. Úplne akože, keď si dáte acylpirín od bolesti hlavy alebo nejakú inú tabletku, tak ono to funguje na chvíľu, ale pokiaľ máte chronické problémy alebo bolesti, tak vám to vždy pomôže iba na tú chvíľu, ale tá samotná príčina sa nevyrieši. Takže som začal pracovať na tej príčine, kde mi veľmi pomohol napríklad aj Theta Healing a Janko Kesely, ktorého pozdravujem týmto, ak to uvidí. A vlastne tá práca so svojím vnútrom, hej. A je to super oslobodzujúce. A toto by som rád potom šíril vlastne medzi decka, ktoré dneska popri tých veciach, ktoré číhali na nás, na našu generáciu, tak ešte tam pribudli sociálne siete, internety a všetky tieto veci, do ktorých som sa tiež celkom slušne zakúsol a trávil som tam veľa času, ale dneska už to beriem iba tak, že to bol taký prieskum, aby som zistil, čo to dokáže spraviť so životom človeka a ako ho to dokáže odpútať od reality. Takže
Neviem, za mňa to najväčšia realita je, keď sa posadím niekam do lesa alebo na kraj lesa a pozerám na motýliky, mravčeky, vtáčiky, počúvam tie zvuky okolo seba. To je taká, je to lepší únik ako tie sociálne siete, čo je celkom vtipné to hovoriť tuto. Ale je to tak, je to osvedčené, ako akákoľvek ťažoba na duši, tak prechádzka po lese a príde úľava. Je to lepšie ako nejakého panáka si šupnúť a za ním druhého a potom fľašu. Takže vlastne to je aj taká pointa alebo motív môjho rozhodnutia, ktorý chcem potom šíriť ďalej. Keď sa to celé skončí úspešne, nepochybujem o tom, že sa to skončí úspešne, asi to bude prvá vec v mojom živote, ktorú dotiahnem do konca. Nebudem polemizovať o tom, či Boh dá, pretože toho 18.6. Boh sa vyjadril pomerne jasne, že má iné zámery so mnou ako koniec. Takže je to veľmi jednoduché. No rád by som do budúcna potom teda robil nejaké besedy pre deti s niekým, kto sa týmto veciam už venuje a má na to vyštudované školy, pretože sú to ľudia, ktorí majú veľa informácií a vedia ich ako používať. Nebudem sa vyjadrovať, že školstvo je na prd a podobne, vzdelávanie, pretože nie je to úplne pravda. Tam je veľa vecí, ktoré fungujú a môj príklad by mohol fungovať ako nejaký doplnok k tomuto celému. Takže ak sa medzi vami nájde niekto, koho toto by mohlo osloviť po tom septembri, oktobri a bol by ochotný ísť do nejakého spoločného projektu, tak budem veľmi rád. Tuto na Substacku mám nejakých 12 alebo 13 odberateľov už, čo ma veľmi milo prekvapilo po prvom dni, po prvom videu. Určite budú aj nejakí ľudia, ktorí to nepochopia a zoberú to po svojom, takže nad tým sa snažím nejak nepozastavovať úplne. Je to v poriadku, každý máme niečo. Ale to, že budem vďačný za každého ďalšieho odberateľa, veľmi vďačný, a budem veľmi vďačný aj za každý ohlas. Nebudem hovoriť pozitívny ohlas, a za každý ohlas som vďačný, aj negatívny. Negatívny ohlas mi môže ukázať niečo, čo prehliadam u seba. Čiže každý feedback je vítaný a budem si ho vážiť. Tak asi na dnes všetko. Pôjdem ešte spraviť nejaký aspoň ďalšie 3-4 km, keď sa trošku ochladí, lebo tú obuv som podcenil, priznávam. Takže barefootky budú kľúčové. A ešte jednu vec som chcel. Zatiaľ to vyzerá tak, že možno nepôjdem sám úplne, čo je skvelé. A pritom ma nápadlo, že ak by niekto mal čas a chcel by sa pripojiť kdekoľvek v priebehu cesty, tak tu je vítané. Spravíme takú scénku z Foresta Gumpa, kde Forest utekal a zrazu za ním veľa ľudí. A mohlo by to byť super a mega inšpiratívne pre veľa ľudí. A budem veľmi rád, keď sa naozaj niekto aj virtuálne pripojí, niekto z ľudí napríklad, ktorí nemajú tú možnosť absolvovať takto cestu. A môže to byť aj pre nich inšpirácia, že nevzdávať sa. Akokoľvek je ku vám osud, alebo ste presvedčení, že je osud ku vám krúty, tak proste nevzdávať sa. Nevzdávať sa, ísť ďalej. To bude také moje motto. A verím, že to dáme a budem sa tešiť teda aj na ďalšie videá, možno budú zmysluplnejšie ako toto. Toto je také narýchlo, hovorím, mal som pocit, že niečo by som mal, aby som udržiaval nejaký kontakt, aby som to udržiaval živé. Ale práve ten feedback od vás
môže naštartovať zaujímavé veci a zaujímavé diskusie, takže bolo by to super. Aj nejaké rady uvítam na tú cestu určite, pretože viem, že veľa ľudí to môže vidieť, ktorí absolvovali Santiago alebo nejakú inú púť. Takže to je zatiaľ všetko. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Nech sa vám darí a krásny deň. Ahojte.